hudba sa stíšla, hudba je tichá, pretože teraz začne byť hlučný Irdra Production, ale prečo bola Irdra Crew v Banskej Bystrice. Prosím, potles pre nás. A my sme sa vám troška chceli predstaviť jednou skladbou. A najprv sa vám predstavíme svojimi menami. Takže Irdra Crew, asi druhá skupina, bude cez schizofrénia sú. No, napríklad DJ Matiu. A viac máte. Ďakujem, iné ambiencie môžete, budete môcť začiť dneska vypočuť. Ďalej DJ Lobo. Vyzmajte DJ Lobo! Všetci ho máte na všetci výpočuť, proste technomajster. A je ho budete ešte dneska vypočuť. A za mojím krtom stojí DJ Days Django! Django, ako patrí. A moja maličkosť. Ďakujem, ja teraz vám predstavím aj s mukom, takže buď vôbec bude sa. Začnite, prosím, na čo?
pozor, to byla taká malosučka, která se má těžko spíkala, já. Matěj, ani... Čáno?